No dobre, tak vás zdravím opäť u ďalšieho vlogu. Teraz sa nachádzame vo Filadelfii, čo je teda mesto, ktoré je známe históriou, kedy tu vlastne býval Benjamin Franklin, ktorý podpísal dokument o deklarácii o nezávislosti v tejto budove Independence Hall. Čiže to je docela zaujímavé. Akurát sme aj vedľa Liberty Bell, čo je zvonec nezávislosti, ale je tu riadna rada. Takže premýšľame, že pôjdeme ďalej. Taká zaujímavosť ešte, že na 100 $-ke je vyobrazená tá Independence Hall a na druhej strane je teda Benjamin Franklin, čo je docela zaujímavé. Bol to frajer. Dobre, no prechádzame akorát Chinatownom. Tu je ten Friendship Arch, ten oblúk. A reálne neviem, čo to je také zaujímavé vo všetkých tých Chinatownoch. Akože sú tu čínske reštaurácie, obchody, ale ja tomu nerozumiem, tak ja sa prechádzame a pozeráme na tie znaky. Dobre, tak sme akurát vstúpili do Reading Terminal Marketu, čo je vlastne obrovský priestor, kde sú malé obchodíky. A známe Filadelfiou sú asi ich filadelské praclíky. To tu môžeme niekde nájsť. A potom chicken cheesesteak, čo je vlastne nejaká bageta s kuracím mesom. A teraz syrom. Čiže to ešte by som rád vyskúšal, ale nie som hladný teraz. Takže asi nie sú dôvod. A sa mi riadne ľúbia tie neonkové svetlá, čo tu majú všade. Také to pekné. Tak sa nachádzame akurát pod radnicou Filadelfie. Sa to volá City Hall. Vyzerá to docela pekne. A hore na najvyššej časti tej budovy je socha zakladateľa mesta. Už neviem, ako sa volá ten pán zakladateľ, ale socha má 11 metrov. Takže to si ešte pamätám. Teraz sme na takom nejakom nádvorí toho City Hallu. A neviem, či to je úplne niečo zaujímavé. Aha. Tu je metrozastávka, ale je to špinavé, no. Tak čo, dáme anketku? Ideme do metrozastávky, či nie? Rozhodnite tu. Ideme. Neviem sa tam pozrieť. Keď sme v tom metre a nič tam nebolo zaujímavé, iba to bolo špinavé, takže ideme ďalej. To je pekné. Sme z takej druhej strany toho City Hallu. Majú fontánky. Kde žijeme? To otočíš? Keď ukážu práve teraz? Vezmi. Love Park. Neviem, či to je až tak úplne zaujímavé, ale je tu nápis logo. What is that called? It's GoPro. A GoPro. I Yeah. need to have Are you recording yourselves or the world they're walking to? Myself and surroundings, So basically, are you a blogger? yeah, you can say hi to my vlog. Yes. Hey, All we out right. here doing sidewalk therapy. Yeah. Look us right. up on Instagram. Tak sa prechádzame akurát tú ulicou s vlajkami. Napíšeme Bidenovi, že nech tu dorobia slovenskú vlajku. Tak ale keď to môže byť Polsko proste. Dobre, takže predsa len Joe Bidenovi nemusíme písať, lebo našli sme slovenskú vlajku. Takže Slovensko je tu v Amerike.
prechádzame ďalej a po našej pravej strane je socha s názvom The Tinker. Vyzerá takto. Tak ideme teraz zobrať teda akoby mestskú dopravu, čo tu každých 15 minút robí taký okruh okolo celé Filadelfie. Jedna cesta stojí $2 a ten autobus ťa zoberie na 50 minútový okruh celé Filadelfie, takže ideme spraviť taký polokruh. Dobre, tak sme došli na veľmi známe turistické miesto Filadelfie a sme tu teda pod schodami Rockyho Balboa, po ktorých teda Rocky bežal v tom jeho filme. A tuto vedľa, tam pod tým stromom, pôjdeme sa na chvíľku pozrieť. Tam je socha Rockyho Balboa, kde je rada ľudí, takže ja to len nejako natočím. A zaujímavé, no, 72 schodov. A skúsim prestrihnúť scénku z toho filmu. Dobre, tak už kráčame tými schodami. Sme si aj pozreli scénku z toho filmu, takže sme nabrali motiváciu. A sranda, no, je to veľmi známe. A vôbec to nie je nejaké dlhé. Takže u nás v Dubnici pri mestskom úrade máme o dosť viacej schodov, mám pocit. Takže toto je inak Museum of Art, ale vstup stojí $30 a nie som úplne nejaký nadšenec do malieb. A takže asi pôjdeme sadnúť niekde na nejaké jedlo. Obchod so suvenírmi Rockyho Balboa. Žátinko, neobkaž to. Dobre, už je toho dosť. Dobre, musím ukončiť vlog.